Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level taktické načasovanie. Použij vlajky pri reakcii na nečakané hrozby. Nothing to it. Zmeníme ešte štít. A môžeme zmeniť aj meč. Aj. Poraz ogrov, vidiečania musia prežiť, zostan nažive. Vypomôž prvé línii, vráť sa späť ku vlajke, ak sa niekto pokusí prikradnúť ku vidiečanom. Použijeme cyklus while true. V ktorom budeme hľadať najbližšieho nepriateľa a aj vlajku. Začneme hľadaním vlajky. Zmažeme parameter green, môže to byť ľubovoľná vlajka. Nájdeme najbližšieho nepriateľa a ak položíme vlajku, tak ju pôjdeme strihnúť. Ak bude nejaký nepriateľ, tak na neho zaútočíme. Vďaka tomu, že máme dobrú výstroj, sme nepotrebovali ani vlajku.